Vedia finanční poradcovia investovať? Vedia zástupcovia finančného sveta, banky, poisťovne, správcovské spoločnosti, finanční poradcovia, sprostredkovatelia vedia investovať, aby ste mali prínos, aby ste mali pozitívny výsledok? Investovanie je schopnosť vedieť, kedy a čo nakupovať, kedy a čo predávať, a keď to urobíte niekoľkokrát a máte pozitívny výsledok, tak potom viete investovať. A vedia takýmto spôsobom investovať zástupcovia finančného sveta, že máte nejaký vklad a sľubia vám nejaký výnos minus poplatky, daň a inflácia a máte pozitívny výsledok. V roku 1972 americký dolár prestal byť oficiálne krytý zlatom a nastala éra inflácie. O 10 rokov neskôr sa zrútil dôchodkový systém v Amerike a ľudia boli hodení do finančného oceána a museli sa starať o svoje financie. Vznikli finanční sprostredkovatelia a poradcovia, ktorí po 2 týždňoch školenia sa stali odborníkmi vo svete financií. A dodnes ťahajú peniaze z vrecák svojich klientov. Toto je výrok Roberta Kiyosakiho. V obchode, keď si kupujete šaty, oblek, máte určitú predstavu a samozrejme čakáte určitú ponuku. V obchode sú poradcovia alebo predavači. A vo financiách sú poradcovia alebo predávači. Jednoducho poradca znie lepšie. Prídete do reštaurácie, dáte si jedlo a behom pár sekúnd, minút zistíte, že či je to dobrý kuchár. Alebo si objednáte právne služby a po súde alebo po nejakom úkone viete, či tento právnik bol dobrý. A u poradcu môže to trvať 10, 20, 30 rokov, pokiaľ zistíte, že či je dobrý. Často počujem výraz: nájdite si dobrého finančného poradcu. Hneď ma napáda otázka, keď sú dobrí, to znamená sú aj zlí? A ako zistím, ktorý poradca je dobrý a ktorý zlý? Keď sa nerozumiem financiám, ako zistím, že či je dobrý? A keď sa rozumiem financiám, potrebujem vôbec finančného poradcu? Podľa mňa potrebujeme finančných poradcov, len mali by sme vedieť, čo chceme, čo nám vyhovuje, doslovne ako v obchode s oblečením. Mať určitú predstavu, dostať ponuku, vedieť si to porovnať a vybrať si to najlepšie. Teraz sa určite bude niekto na mňa hnevať. Vedia vôbec zástupcovia finančného sveta investovať, aby ste po odpočítaní mínusov boli v pluse? Aby mali tú schopnosť vedieť, kedy nakupovať a predávať a vy boli v zisku? Finanční sprostredkovatelia a poradcovia nevedia investovať. Vedia vám niečo odporúčať, ale nevedia investovať. Banky spotrebiteľské, ktoré chodíte bežne k tomu prečinku, nevedia investovať a podnikajú pre svoj zisk. Poisťovne nevedia investovať, len využívajú nejaké fondy, ktorými majú dohody i zmluvy. Správcovské spoločnosti už vonkoncom nevedia investovať, len spravujú peniaze. Oni nie sú investori, oni sú predávajúci, sú sprostredkovatelia. A vy nie ste investor, vy ste kupujúci. Oni dúfajú, že budú mať svoju províziu a my všetci, vy dúfate, že to dobre dopadne. Ak sa vám video páčilo, lajkujte, zdieľajte, komentujte, prípadne kliknite na odoberať. Ale ak vám môžem odporúčať, kliknite na link dole pod videom a stiahnite si kompletný puzzle 15 tajomstiev finančných sprostredkovateľov, tajomstvá, ktoré vám finanční sprostredkovatelia nikdy neprezradia. Prečo prichádzate o veľa peňazí aj tam, kde by ste to najmenej čakali. Prajem vám pekný, produktívny, finančne bohatý rodinný život.